Хотим у Наталка. Конечно, маю ради. No. Там красный коник, чё? А ten poník tam, ten je lenivý, ten ani nepríde, ten tam furt stojí. No, na čo? A pozri, vidíš, to sa vyhrieva, ani ho nevíme. No, že ako si krochni, keď ho hladkáš. Ja som videla. Hej. Ja som videla. Moje zlaté, no. Hovátko. Hovenko. Ай, тебе будет хорошо.